Takže vítajte pri druhej epizóde tohto videa. Ide v podstate o pokračovanie opravy Sega Mega Drive, ktorá mala v sebe dieru. Dieru sme teda už zaplátali a ideme si teraz vlastne pridať vypínač a port. Súčiastky sme vlastne zohnali z nejakých klonov, ktoré, ako ste mohli vidieť, boli dosť poničené, ale tak súčiastka tam nebola poškodená žiadno. Takže bolo to dosť také nahrubo napajkované s riadnymi gučami cínu. Takže som všetko riadne nahrial môjim cínom. Takže prvým krokom bolo taký, že som to chcel v podstate nahriať horkozduchom a vyťahnuť. Bohužiaľ to sa nejako úspešne nepodarilo, keďže to asi, možno som mal nízku teplotu alebo to bolo tak strašne pripajkované do väčšín, ťažko povedať. Vidíme, že teda sa to pohlo, ale nie dostatočne a nechcel som to úplne že ťahať, aby sa to nevyrvalo aj s cestičkami a so všetkým. Takže som proste poulamoval tie konce, ktoré už sa dali, ktoré už boli vonku, a potom som je poodpajkoval v podstate tie končeky, konček za končekom. Vidíme, že teraz to vlastne odstraňujem tie zvyšné dróty, ktoré to spájali, pretože to nebolo spravené tak normálne, ale bolo to ako keby podrotované a to ešte podrotované bolo vlastne pripajkované ku tomu konektoru. No a teraz vlastne treba to odstrániť, odstať vlastne všetký prebytočný cín z jednej strany, z druhej strany. Najprv to samozrejme teda očistím. A teraz vlastne odsevacou pištolou odsávam zase prebytočný cín. Vidíme, že krásne to proste odsávalo všetko. A môžeme v podstate odsadiť nový konektor. Tu už mám vlastne odpajkovaný a pripravený ten nový konektor, ten ktorý bol z nejakého Famiclonu. Bol teda ešte trošku poskrúcaný. Tie nožičky mal všelijaké pokrivené, takže s nimi som sa ešte trošku pohral. No a potom to už vlastne bolo o tom napasovať to tam. Vidíme, že nie je to úplne, že ako by malo byť veľkosťovo, ale účel to splní. Je to škoda, ale tak nemám žiadnu v podstate Segu na nejaké náhradné diely alebo niečo. Vždycky sa v podstate každá podarí opraviť a zároveň Segy sa mi ani tak nekazia. Ani som sa v podstate nestretol s nejakou závažnou chybou. Takže trošku som sa pohral s tými pinmi, aby to tam sedelo. Vidíme, že druhý konektor má dokonca na sebe je primontovaný vlastne šroubikmi. Bohužiaľ, niečo také nemáme. Teraz vlastne sa snažím naštelovať, aby každá nožička zapadla do dierky. Znovu to čistím. No a zistil som teda, že áno, mám tam ešte cín. To som si mohol nevšimnúť na začiatku.
a že treba tie nožičky očistiť, aby teda ľahšie pasovali. Potom som zistil, že tam boli vlastne také plastové dzinzíky. No a tie treba vlastne odstrehnúť, zarezať a voilà, sadol. No a teraz už iba zapajkovať a najprv prvú jednu nožičku, aby som si to uchytil. Poriadne som zatlačil, aby sedel, kontrolujem spredu, či je dobré. A už iba zapajkovať všetko ostatné. Samozrejme netreba zabúdať očistiť spoj. Nevýhodou teda bude, že tam nebude mať to držanie cez tú zem, ako ten druhý port. Ale vidíme, že teda vyzerá to dosť vierohodne. No a teraz už iba vlastne pripajkovať zapnutý na zapnutie a vypnutie switch. Nemal som momentálne nejaký originál, alebo teda objednaný nový, tak som zobral v podstate už nejaké funkčné z nejakého Famiclonu, z nejaké dosky, ktorá proste, ako sme mohli vidieť na začiatku, bola už vyťahnutá. No a potom to trvalo už iba teda odskúšať a samozrejme ešte nejako dorobiť, takže tam potom budem dávať taký plast, tvrdený plast nejakého krytu z notebooku. Trošku som sa ešte s tým mimo kamery pohral, lebo to bolo brúsenie, rezanie a podobne. A aby som to teda správne zaistil. No a vidíme, že teda všetko funguje ako má. Tu je vlastne kontrola, či funguje gamepad a bez nejakých problémov teda fungoval. No a tu sú vlastne fotky, ako to teda vyzerá už ku koncu. Vidíme, že tam je ten plast, modrá ledka, z vrchu pohľad, je to zaistené a vydrží to v podstate aj zapínanie, vypínanie. Kábliky som sa snažil trošku tak, aby sa dalo na to pozerať aj, mohlo to byť lepšie, ale na to, že to bola diera v tom, samozrejme ešte som robil na to AV mod. Takže pekne žiadne ďalšie diery, len teda kábel pripajkovať na konektor a potom už iba von. Takže toto bola oprava Sega Mega Drive. Ak sa vám videá páčili, give us like, subscribe, share a uvidíme sa zase pri ďalšej oprave. Ahojte.